Tohoročný 47. dramský memoriál Petra Rizniča ďadi u Ruským keresture bude otrimaný od 17. po 25. apríl u organizácii Domu kultúry, zaključené na včerajšej schádzky organizacijného odboru memoriálu. Na tohoročnom memoriále budú vyvedení 7 predstaví za starších, od toho 5 u produkcii našho teátra i našich kultúrno-umetnických družstvoch i 6 predstaví za deti, od čoho 5 u produkcii našich kultúrno-umetnických družstv i teátra. Okremní hosti na tohoročnom memoriále budú členy ansambla teátra Aleksandra Duchnoviča zo Sprešova, ktorí vyvedú jednu predstavu za odrosnutých i jednu predstavu za deti. Popri tým bude postavená výstava maskoch Miloša Lišanina zo Užica a od nedávna Keresturca i bude otrimaný okrúhly stol na tému terašný stan u teatrálnej dielnosti Rusnácoch. Hostovanie teatru zo Spriašova bude vytvorené dzekujúci s porozumeniu o medziregionálnym sotrudníctve medzi AP Vojvodinu i Priašovským samoupravným krajom u Slovackej.